Zámer zriadiť takéto stojany s bicyklami schválili poslanci Mestského zastupiteľstva už v marci. Vzniknúť mali do leta a využívali by ich nielen obyvatelia, ale aj návštevníci Bratislavy. O tom, kto požičovne zriadí, mala rozhodnúť súťaž, ktorú mesto vyhlásilo. Táto súťaž skončila spôsobom tým, že na základe zadefinovaných kritérií a pravidiel sa neprihlásil žiadny záujemca. Boli veľmi striktne nastavené tie podmienky a v podstate potenciálni realizátori sa stiahli. Keďže požičovne mali fungovať už v lete, mesto momentálne rokuje s potenciálnymi záujemcami. A ak by sme došli k dohode, tak dohoda by bola dvojstranná, mimo obchodnej súťaže a táto dohoda by sa mohla premietnúť do praktickej realizácie začiatkom jarných mesiacov budúceho roka. V Bratislave by tak mali vzniknúť desiatky staníc so stovkami bicyklov. Fungovať by mali takto. Záujemca si požičia bicykel a môže ho vrátiť na ktorejkoľvek stanici v meste, pričom zaplatí len za prejazdený čas. Prvá polhodina by dokonca mala byť zadarmo. Malo by to byť konkurencieschopné MHDčke a vlastne, aby si ľudia uvedomili, že je to veľmi pohodlný spôsob sa pohybovať v meste, hlavne krátke vzdialenosti. Do obchodu, do školy alebo do práce na prenajatom bicykli chodia obyvatelia viacerých európskych miest. Bratislavčania sa k ním pridajú najskôr na jar budúceho roka. Kristián Čekovský, Rozhlas a televízia Slovenska.